Ahojte, moje meno je Katka Ježovicová a som zakladateľkou konceptu Medical Yoga Institute. Tento projekt má na Slovensko priniesť vzdelávanie pre budúcich jogových lektorov a ja medzi nami vítam odbornú garantku za tému fyziológia Barboru Zuštinovú. Barbora, vitaj. Ahojte. A chcem sa ťa spýtať zo pár otázok. Čo si myslíš, že prečo je dôležité, aby budúci jogoví lektori mali poznatky fyziológie ľudského tela? Ako sa to prepája s jogou? Z môjho pohľadu je veľmi dôležité, aby ovládali fyziológiu, a to preto, aby dokázali pochopiť, ako ľudské telo funguje, ako celistvý systém, aby dokázali naozaj ísť do hĺbky a možno trošku rozšírili aj svoje obzory, vyšli zo svojej komfortnej zóny, naučili sa niečo, čo je možno trošku viac odborné, ale ja verím tomu, že im to pomôže, lebo pochopia súvis jednotlivých systémov a myslím si, že o niektorých veciach ešte ani nepočuli. Ďakujem a takisto sa ťa chcem spýtať, prečo si myslíš, že je dôležité, aby budúci lektor jogy mal také, ako také základy prvej pomoci pri záchrane ľudského života? Môj názor je taký, že by to mal vedieť asi každý človek, nielen teda naši lektori, ale bude to u nich určite obrovský benefit, keď sa naučia prvú pomoc. Pretože naozaj nikdy nevieš, v akej situácii sa môžeš ocitnúť, aj práve na hodine jogy. Je veľmi dôležité, aby si dokázal pomôcť rýchlo a adekvátne. A my ich to teda všetko naučíme. Tých, ktorí to už vedia, tak si to aspoň zopakujeme. Ďakujem veľmi pekne. Chcela by som sa ťa ešte spýtať takú otázku, že čo si myslíš, pre koho je takýto kurz v metóde zdravý chrbát bloky vhodný alebo určený? Môj názor je, že je teda vhodný pre každého, komu záleží na kvalitnom vzdelávaní, chce posunúť svoju kvalifikáciu alebo stupeň svojich vedomostí na vyšší level. Je určený pre každého, kto možno aj túži trošku po zmene a chce teda skúsiť niečo nové. A myslím si, že je vhodný pre každého jedinca, ktorý naozaj sa chce posunúť nielen v tom profesionálnom živote.